To moja každodenná strava. Dobre, No poď si ty. A do piči. Ja chcem dýchovku. Ja som to nevidela. Čo máš nové? Neviem, že ty si jebla o hlavu. Najnovšie správy. Najnovšie správy z región. Hlási to Tomáš Konušik. Kristina Pšenková si jebla plechovku o hlavu. Prisám piču, že jebla. Ja som to videl, ale si to jebla o hlavu. Chápeš to? Never pochybnostiam. Nepochybuj. Ale si to jebla. Never pochybnostiam. To je absolútny významový krát. Demokratickú slobodu, ako Braňo Mojsej povedal. Chceme demokratickú slobodu. Lebo sloboda je abstraktnejší pojem než demokracia. V slobode je obsahnutá demokracia. V slobode je obsahnutá demokracia, v demokracii nevždy je obsahnutá sloboda. Spolu! Chápeš to? Sloboda.